Za najväčšie pozitívum Ružomberka považujem jeho modernizáciu v súčasnej dobe. Ružomberok je významnou dopravnou aj turistickou tepnou. Nepochybne práve preto si takéto mesto zaslúži svoje moderné námestie, svoje moderné nákupné centrum. Práve preto by najväčším pozitívom a jeho najväčším moderným cieľom v súčasnosti malo byť vybudovanie Alparku a zároveň vybudovanie chýbajúceho centrálneho námestia v centre Ružomberka. Súčasného primátora Michala Slašťana podporujem najmä kvôli jeho dosiahnutým výsledkom v poslednom období. Za jeho funkčné volebné obdobie sa mu podarilo stabilizovať finančnú situáciu v meste, čo považujem za najvyšší prínos smerom k našej samospráve, pretože prežil funkčné obdobie počas hospodárskej krízy. A teda tá situácia finančná určite nebola ľahká, napriek tomu sa mu podarilo ju zastabilizovať. Rovnako za pozitívum považujem dobudovanie centrálneho rozvodu tepla po celom meste.